prebehla nie tak dávno tu u vás teda na meste alebo mestskom úrade, ako to zoberieme, kontrola z najvyššieho kontrolného úradu. Prečo? Vy ste požiadali, alebo čo sa dialo, čo sa deje, alebo nebodaj ste niečo urobili a niekto na vás poslal najvyšší kontrolný orgán? Nie, nikto neposlal. Momentálne prebieha, možno, že pri odvyslaní už bude ukončená tá kontrola. Ale je to pravidelná, v určitých pravidelných periódach najvyšší kontrolný úrad má takéto tematické kontroly stanovené na jednotlivých mestách a obciach v rámci svojej pôsobnosti, takže zo svojho detašovaného pracoviska v Banskej Bystrici vysiela svoje kontrolné skupiny, takže my po 10 rokoch znovu sme objektom takéto kontroly ako mesto Žarnovica. A zhruba asi s takým istým zameraním, ako to bolo aj v minulosti pred tými 10 rokmi, takže nikto na nás nič neposlal. Najvyšší kontrolný úrad si plní svoju povinnosť a svoju funkciu, ktorú má zo zákona, takže sú tu, prebiehajú, vyžadujú od nás rôzne písomnosti, ktoré jednoducho si preverujú, či sú v súlade s platnou legislatívou, či sa postupuje v súlade s platnou legislatívou. A uvidíme, aký bude výsledok, ale ja si myslím, že my nemáme žiadne také problémy, aby najvyšší kontrolný úrad mohol konštatovať, že nepostupujeme v súlade s platnou legislatívou. Takže som presvedčený, že tá kontrola bude štandardná, rutina a pokiaľ možno nejaké detaily sa tam objavia, sme tu na to, veď nikto nie je neomylný. Ale oni sa zameriavajú čo najčastejšie, teda na nejakú tú finančnú stránku a faktúry, alebo nejaký VZDNK, či to ich nezaujíma? Hej? Na nakladanie s verejnými zdrojmi a samozrejme, že aj pokiaľ sú na to prijaté všeobecné záväzné nariadenia, tak samozrejme, že či sú použené tieto verejné zdroje v súlade s prijatými alebo teda platnými všeobecné záväzným nariadením mesta Žarnovica. A hovorili ste, že pred 10 rokmi ste naposledy mali. Áno. A vtedy ste ako dopadli? Vtedy sme dopadli dobre. Dobre. Čiže nič vás, takže sa neobávate, že by ste teraz niečo, hej? Nie, neobávam sa. Tiež tam boli, skôr by som povedal, takého administratívneho charakteru chyby, ktoré tam boli zadefinované a samozrejme, že niektoré nálezy, ktoré tam boli, tak sme museli dať do súladu, ale v tej dobe, alebo za obdobie, ktoré bola vykonávaná tá kontrola, To nebolo moje funkčné obdobie, ale to už je za nami, nie sa k tomu vracať. Myslím si, že to už nikoho aj nezaujíma. Dosť o tom bolo nahovorené, popísané a myslím si, že treba sa dívať dopredu.